Je to ďalší diel série Hlavolami. Na rade sú číselné hlavolany, číselné rady zdvojené. Čo tu doplniť? Keď sú tu zdvojené rady, máme rad na nepárnych číslach, na párnych miestach a rad na nepárnych miestach. Na nepárnych miestach máme jednotku, dvojku, trojku, štvorku, takže tu bude peťka. A na párnych miestach máme jednotku, trojku, peťku, sedmičku, takže tu bude deviatka, to rastie po dvoch. Ačko, to sú nepárne miesta. Cčko, preskakujeme vždy jedno písmeno, ktoré tu by bolo J. A potom máme jednotku, dvojku, štvorku, osmičku, takže šestnáctka bude tu. 16. Tu nám to vyzerá, ako keby boli až 3 rady. Nie, 2. Strojenie rady. Pozrieme si, čo robí prvý rad. 1, 2, 3, 4, 5. Takže na tomto mieste by mala byť 6. Prvý, druhý, tretí, takže tu šeska. Čo robí druhý? 1, 2, 4, 8, 16. Takže dvojnásobok, takže 32. A tretí rad robí čo? 1, 3, 5, tam sú nepárne čísla. Áno, tri postupnosti. Prvé sa pripočíta 1, druhá sa násobí 2 a v tretie sa pripočíta 2. To sú tie nepárne čísla. 1, 2, 10. Jednotka, desiatka, nepárne miesto. Stovka. Takže to bude potom krát 10 tisícka, ale na otáznik ide tento rad, párny, 2, 20, 200 by som tam dal, tiež 10 násobok. Obdelené by sa násobila desiatimi. Tu, nepárne miesta, 2, 4, 8, 16, 32. Takže tu 64 dvojnásobok. A čo robia párne miesta? 1, 6, 11, 16. Vypočíta tam 5, takže 21. Tu je 16, to je nejaké zvláštne. To je podľa mňa chyba. Lebo sa robí to, čo som povedal, 5 a dvojnásobok. Nepárne miesta. 2, 3, 5, 8. Najskôr sme pripočítali 1, potom 2, potom 3, potom 4, takže tu bude 17 a párne 7, 11, 15, tam to vyzerá byť po 4, takže 23. Dobre. Nepárne miesta 6, 7, 8, 9, tam to pekne rastie, takže tu bude 10 a na párnych miestach dvojka, dvojka, to sa nemení, takže tam by mala byť dvojka. 89, nepárne miesta začneme, tamto klesá po 10, takže tu bude 59 a tá druhá rada tiež klesá po 10, takže tu bude 52. Dobre, čo sa deje tu? 15, 18, 21, po 3 to rastie. Toto by mala byť 24. A tu 17, 20, 23, 26, všetko po 3. Plus 3, plus 3. Končíme lekciu zo série Hlavolami. Dnes to bolo na tému číselné rady, zdvojené číselné rady.